Ahoj. Ahoj. No čo, Riňa, ako sa máš? Dobre, moja. A ty? Čo ti poviem, všetko po starom. Hej, svinia, neklameš mi? Prečo by som mala? Rozpráva o teba celý svet, že ty si tehotná. Prosím ťa, ty veríš? Mami! Svinia, a toto je kto? Mami, u synovky nohy necítim. Riňa, to není moja dcera. Daj sa vypchať. Prečo si povedala, že som tvoja matka? Aby som sa zabavila. Moje nervy. Ahoj, Riňa. Ty aké poznáš moje meno? Ja viem všetko. Se sramo zrajme. Taká matka, taká katka. Svinia není moja mama, ja som klamala. Chceš piť poláta? Koby nechcel. Viem, kde je skryté zlato. A kde? V lese. Poďme. Dobre, pojdem tam. Dúfam, že mi neklameš, ty alkoholik. Dúfam, že mi neklameš. Neboj sa, Riňa. A oni kde idú? Svinia a Biňa idú s tou cestou, kam ja idem. Nekrič, ja to vybavím. A kde je ten zlato? Počkaj. Jak mi klameš, zabijem ťa. Počula si? Aj ruky, aj nohy som necítim. Neboj sa, Riňa, poď. Bob, tu je zlato. Ne, nic tu není. Lenko. Niečo som našla. Čo je to? Toto sú kľúče od zlata. Úpade! Svinia? To zlato je moje. Ty si sa zbláznila? Ja som tu kopala 3 hodiny. Ale ja som tu stála 3 hodiny, už ruky a nohy si necítim. To zlato je moje! To všetko kvôli tebe. Ty jedna hlúpaňa, ty zmija. Tvoja matka je svinia. Len tvoj otec je alkoholik. Len tvoj otec chce džigi džigi. A tvoja mama poriadne vari nevie. Daj sa vypchať. Dobrý sme boli, kamarátka, čo si robila? Riňa, odpoď mi. Svinia, môžem tebo pustiť? Tedy si vyklamala, že máš detko. Veď ja som ti neklamala, ona ti klamala. Svinia. Poď mi dnať z toho špunta. Poď. Ja som bohačka. Ja som bohatka. Ja som bohatka. Stoj, zlodejka! Vy? Daj nám všetko zlato, čo som kopala.
A to okamžite. Moje milé, to zlato je na moja mučce. Poď sem. Pustiť ho! Teraz tu tie! Mala si nám dať zlato! Nekrič! Zona, na to neprežíš! A zdochneš tu! A schudneš! Na riňu? Na sviňu nemáte!